keď vyťahuješ šňúrku, aby si očko nedral, hej. Obtočíš ho okolo pinu, on preskočí pod, tým pádom je tam menší odpor, menej si dereš tú techniku. Pin tam je, lemovku skrieme pod chlopňu, farbu vidno. Poukladáme ten zvyšok a zastrčíme. Napravíme si sukňu, na cicinu na videu. A teraz už len ten padáčik, že aby mi toto nezavazalo, nožáky si župnem pod postroj, padáčik si pritiahnem k sebe, rozprestriem, natiahnem, dám do stredu, alebo to iba zložíš na poli, tých spôsobov je pomerne veľa. Hej. Ja to robím takto na tretinky, preložím to na polovicu. Úplne ideálne chceš, aby sa to nedotýkalo tej sieťoviny. Nie, že by to malo nejaký funkčný význam, ale zase chrániš si tým ten výťažný padáčik. Mením už len prostredník, ukazovák, palec, takto to pekne naharmonikujem. Z jednej strany zabalím, z druhej strany zabalím. Postavím si kontajner, no si to obtočíme, aby to bolo pekne rovno. Ešte raz. No tak som to urobil o jedenkrát moc, tak späť. Zvyšok si priložím a pekne mi to tam vojde. Poklepem, skontrolujem, či mi niečo niekde netrčí, je to zabalené, hotovo, môže ísť skakať.